Špeciálne ocenenie poroty in memoriam. Ľudovít Didy, rómsky spisovateľ a signatár Charty 77. Môžem povedať, že mám najlepšieho otca, jakého som mohol mať kedykoľvek. Vycestovali sme do Prahy, nikto nevedel, viete, ani kde sme, čo sme. Podpísali sme obaja chartu. To, viete čo, hneď to hlásila Slobodná Európa a tú šikanu neprajem nikomu zažiť. 15 rokov nemohol učiť. Politický väzeň, bol chartista. Oni boli, s mamou boli prví, čo to podpísali. Z Rómov bol prvý. A chceli, že aby odvolal, že mu dajú nejaké zamestnanie. 100 razy bol padnutý na kolená a 100 razy stal obyčajný rómsky alebo cigánsky chlapec, čo je to. A on dokázal v živote toľko veľa. Deťom, keď tu žili, tak rozprával všelijaké príhody z detstva, čo sa mu všetko prihodilo. A my sme ho počúvali. Otec bol ohromný rozprávač. To, čo povedal, to ani tie knihy nevystihujú. Takže môžem povedať, že len na to otca len myslím v tom najlepšom, čo môžem myslieť. Spravil jedno, vydavateľ bol spokojný, pustil sa do ďalšej a tú poslednú už z posledných kníh, tú štvrtú robil, lebo už bol celkom na odchode.